úspešne dokázali. Dneska sme podpísali protokoly o odovzdali kľúče a vlastne už zajtrajším dňom už noví majitelia budú mať toto nádherné sídelko, tento krásny rekonstruovaný trojizbový byt s nádherným výhľadom. Ďakujeme všetko najlepšie a želáme vám veľa šťastia a veľa príjemných chvíľ. Majte sa pekne. Volám sa Peter Badika a pomáham aj takýmto milým ľuďom nájsť ich nové bývanie.